Ahojte. Já si tu tak sedím v lese a svědomím toho, ako je život dokonalý. A možno si dovolím iba tak pripomenout, že to naj v životě je, okrem toho, že je to tu stále, ale často to prehliadáme, protože pro našu mysl je to také obyčajné. A možno aj preto, že je to tu stále, tak si toho nevšímáme. Teraz ten pocit. Pokusím sa to dať do slov. Čo vnímam? Vnímam akési, že som. Ja nenajdem. Oddelenosť od toho všetkého tu tiež nenachádzam. Mám všetko. Nič nechýba. Někdy pretekám. Myslím si, že to je také, že to nemůžem uniesť a že asi hlava. A teraz v posledních dňoch si uvedomujem, že tam zase skáče ta hlava, že si to nezasloužím. A že vlastně tu osobnost stále voláko hodnotím. Ale keď to teraz nechám tak, a teraz to není taký ten, že padám na kolena a plačem a hovorím si, že zošielím z tej krásy, tak to teraz není. Teraz je to také pekné, kľudné. A máme to všetci v každom okamihu svojho života. A ani nie v okamihu. Pretože žádný okamih není. Je toto. A je to tu stále. Zvláštne, že? A my hledáme a opravujeme a honíme sa od akce k akcii, aby sme zabavili samých seba. A pak prehliadáme to miesto, zo ktorého si to všetko uvedomujeme. Mysl nikdy není spokojná a nebude spokojná. A aj spokojnosť je iba výmysel. Nič také neexistuje. Som a v tom je všetko. Tak teraz to nedokážem vypnout. Pa.